Nehovor nič do mikrofónu a kúpim ti akúkoľvek hračku tu chceš, dobre? Dobre? Dobre. Počkaj, nič nehovor, dobre? Počkaj, no ešte raz. Nehovor nič do mikrofónu a kúpim ti akúkoľvek hračku, čo tu vidíš, dobre? Ako sa voláš? Koľko máš rokov? Viete, čo sa smeješ? Čo sa smeješ? No dobre, vyhral si. OK, môžeš si vybrať jednu hračku. Ak si členom Mobilfoxu, čo si? Áno. Keď je členom Mobilfoxu, tak bereme dokonca 2 hračky a možno zoberieme nejakú aj tretiu. Čo ty na to? Áno. Dobre, tak poď ideme vyberať. Čo by si také chcel? Superhrdinov? Vidím, že máš Spidermana. Spidermanov. A aký je tvoj najobľúbenejší? Autove. Aha. No dobre. Spidermana neviem, či tu majú. To je Kapitán Amerika, tuším. Tam je Iron Man. Toto? Áno. Áno, Miles Morales, môj najobľúbenejší. Fakt. No poď. A keďže si teda členom Mobilfoxu, ako si hovoril, tak si môžeš zobrať ešte niečo. Ja som chcel si zobrať auta. Auta, no tak auta sú tu vedľa. A ja viem, že ste do okna. Ty kokos, saga, to je veľké auto. To možno aj ty môžeš potom šoferovať, nie? Nie. A to je na diaľkové ovládanie. Tento. Fakt? Áno. No dobre. Také to sa mi asi bude páčiť. A toto? To si nevidel? To nie? Nie. Fúha. Tento. Toto červené? No dobre, tak zober. Ty máš rád BMW takto? Áno. To je tvoja najobľúbenejšia značka? Áno. No dobre, tak čo, ideme zaplatiť? Áno. Poviem to malinké, čo som si také kúpil. Mobilfox. Mobilfox. Mobilfox.